No konečne, už som si robila starosti. Kde ste boli? Mali sme nehodu. Čo, ste v poriadku? Mali ste mi zavolať. Ale nič sa nestalo, teda nič vážne. Ale ja to týmto pádom vzdávam. No super, rovno povedz, že som beznádejný prípad. A čo presne sa stalo? Mami, ty vieš, že ja som veľmi slušný človek. No. No a za volantom je slušnosť najdôležitejšia. Oli, čo presne sa stalo? No, tak išli sme v aute, všetko bolo v poriadku, ale v tom sme zbadali Jura v inom aute. No a tvoj syn začal na neho kričať ako besný a zabudol sa pozerať dopredu. Takže sa stalo to, čo sa muselo stať. No a čo, veď vodiči sa predsa často zdravia. Nezačínaj s tým. No ale ja za to nemôžem, on mi dával nejaké znamenia. Aké znamenia? Ukazoval mu, nech sa pozerať dopredu, lebo inak narazí. Viete čo, vy dva, ja to vzdávam.